Tam? Tu? Dobra, to byłam, mogę zatapić. Tutaj nie będę losy. No moc ty evropské stály, čo som si tu kúpila a musím ich vynaplniť. A možno to vymením za extra veľké haničky, keď kúpim. Keď vás vystupoval, tak dobre, no to. Tam ak vidíte vaše store, no blízko vašho domu, tak ho zaparkujete a vlastne ukončíte službu, ako vyšli službu na svoju brigádu. A mám tak vždycky tak hodinu, dve. A mě oči podleže, protože ráno, kdyby to hrála, tak by už tím dopadlo. A až vám něco ukážem, za mě zákuj jistě. Som nos aj svat, keď som bola prítomníkom policie. A mala som i oficer. Jo, oficer, takhle. Takže vlastne som bývala členka policie, ale
to má víc toho baví, že v tej brigáde človek sa nevidí. Môže si vlastne odrobiť nejaké drobáky, alebo to zameníte za možno na hodnotu zameníte na metro. Když to máte u mě plné, tak je to půl. Když máte to plné, pak bavíte se, hrajete se tu, robíte tak rôzne veci, môžete vlastne brigadovať, mať vlastne kľudný času. Tak vlastne nadáte dosť na to, aby ste mali hodnotu 30 eur, tak vlastne máte si, môžete oraz, alebo niečo iné robiť na severu, zase to všetko možno robiť, dokonca sa môžete aj baviť na kolotočoch. Na severu sú kolotoči, kde sa vlastne môžete baviť. Lebo klasické brigády môžete robiť, alebo na brigade rada zbieram takéto kúpeníky. Že tie kúpeníky dostanete na začiatku od majiteľa severu. S tým, že ste vlastne tu spúšli na sever, s tým, že rešpektujete pravidla severu, s tým, že musíte aj slušne správať. Že pokiaľ budete vulgárni, či drzí, či niečo iné nevhodné chování, tak môžete veľmi rýchlo mať prvýkrát máte takúto upomienku, takúto domluvou, druhá máte takúto pokutu, kde sa musíte odpracovať na servery nejaké tie peníze, záverné poslušné práce a tretíkrát už je konečná. A všem by ste slušní a pak nemáte problémy, zarobiť peniaze. Zarobiť s tými žobami? Nie. Možno aj naučiť aj 10 miliónov, či 40. To je už na vás. To sú rôzne veci, to sú také, že musí človek nazbierať minimálne aspoň 30 či 40 miliónov. Odskočiť to na screenshot a poslať to majiteľovi serveru. To máte. A aby ste to mohli robiť, musíte dorobiť event číslo 1 a je to tak samý. Že napríklad si predstavte, že na budúci si kúpite sklady, a tak budete na skladu takéto alebo nejaké hraničky. A pak musíte to, čo sa zbiera, to, čo som vlastne ukazovala, že to, čo sa zbiera na mape, tak musíte vybierať všetko. A to nerobíte za jeden deň, môžete to robiť aj mesiace. Jak si pracujete najlepšie, je mať, keď máte kamarády, přátelé, ktorí budem povolí, ako trojčný tým, či čtvrčný tým, hodí jazdy s tým autom a až to nám spoločná pamäť. Ale môže byť aj ako pracujúci priatelia. Keď sa poznáte hodne dlho, tak môžete svoje viničky rozdeliť medzi sebou. Rozdeliť, čiže dostanete blízko nitro, môžete rozdeliť viničky medzi sebou a tak máte. Je to tak super. Myslím, že na všetko, čo som chcela povedať a brajte také pekný večer alebo peknú hru. Čaute, Sofie.